Test originality je jednoduchý. Tento stolík to vydrží. Predstavujeme vám perfektný skladací stolík Sports 3XL robustnej kovovej konštrukcie s nosnosťou až 60 kg. Vďaka svojej skladnosti si nájde miesto nielen u rybárov, ale aj u karavanistov alebo kempingových nadšencov. Vďaka sklápacím nožičkám vám v aute nezaberie skoro žiadne miesto. Prepracovaný, upravený povrch oceníte aj počas dažďa, lebo v každom rohu stolíka sú odtokové dierky. Vyvýšený len po okrajoch celého stolíka vám zaručí, že už nič nespadne a nestratí sa. Bahenné ťapky na nastavovacích nožičkách vám garantujú, že tento sklápací stolík si postavíte rovno na akomkoľvek povrchu a vždy si ho môžete prispôsobiť do vodorovnej polohy. Originál spoznáte veľmi jednoducho. Toto hravo zvládne. Nakupujte na www.hacik.sk.